Nachádzam sa na terase môjho ubytovania. Takýto je z nej pekný výhľad. Tu vidíme stavebný dom, achenský, ktorý je veľmi známy. Za ním je kopec, na ktorý sa dneska pôjdem pozrieť. Tuto je moje okno z mojej izby. Ako vidíme, ide tam aj internetový kábel. To znamená, že mám internet. Teraz sa ideme pozrieť povnútra. Toto je izba mojich spolubývajúcich. Ako vidíme, majú tu všetké umelecké predmety takéhoto typu. Napríklad plagát s bodkami, alebo napríklad si nájdu tu všetké také, že kuličky, pierka, nejaké písmenka tu sú také veľké. Mám napríklad takáto legová hlava. Potom je tu veľa takých rôznych vecí. No a toto je kuchyňa, ktorá je taká tiež zaujímavá. Tu je nejaký pán Ježiš. Neviem presne, čo to znázorňuje. No. A teraz je tu tak pomerne plno riadu, ale väčšinou je celkom v pohode. Zase si nechýbajú tu zase umelecké predmety, takéto typu, že takéto veci, ale neviem, čo to symbolizuje. No. A idem do myvačky. To ešte napríklad ruka. Tu sú rádia, len tak dekoračne. Tu je staré. Tu je platňa. Takýto ujo tu je. No. Veľmi pekné sú tu inak lampy. Ešte to som vám neukázal v kuchyni, je pekná lampa. Tá sa mi veľmi páči. To je ešte káble. No je to dobrý nápad. Potom toto. Vidíš, pekná lampa v kúpeľni. To je pekná lampa. To je sprcha. A zase sú tu všetké také dekorácie typu sviečka s rukou. A tak. Vidíte ako to. No. Keď idem konečne do tej dobiačky. Tu je napríklad dekorácia, že televízor starý. Tam je televízor, ktorý sa asi používa. Momentálne tu ale zaparkovali bicykel, lebo asi nejako pravovali, či čo. Tu je zase nejaké písmenká sú vzadu. Tu je celkom pekný obraz, mi páči. To je vlastne nalepené, všetké blbosti. Tu sú dekorácie typu I love this bomb, listen. Tu sú panáčikovia. No, tuto je taká vec, čo sa mi veľmi páči. Taký držiak na Zeitung, ktorý je vyrobený z plastových pohárikov, všetci celý. A podobné je aj v mojej izbe, kde je tých dekorácií asi najviac. Napríklad tu je takýto robot. No ale niekde som tu videl tiež také z tých pohárikov, tam hneď ukážem. A najviac zo všetkého, čo celkovo vyhráva v tomto byte, je to, čo mám nad postelou, a to je tento E.T. To je úplne super podľa mňa. A ešte aj toto sa mi páči. To akvárko tu mám v izbe. Ale je to veľmi výhodné, lebo tie rybičky netreba krmiť. Tuto sú nejaké platne, no a tu sa tu poháriky spomínané. To je pán Ježiš. Máme aj Pannu Máriu, tu vedľa. On trošku mi padá, tak som si radšej zložil. Ale je to normálne, to už to je Panna Mária s Ježiškom. Tak. No a toto video už presiahlo dávno, sú 4,20 minút. Takže pri pohľade z okna sa s vami rozlúčim. A tuto je ulica, na ktorej je zároveň aj univerzita. Takže dovidenia.